Ako kňaz mám rád liturgiu svätú omšu osobitne. A mám také svoje vytipované miesta počas liturgického roka, na ktoré sa celý rok teším, keď ich vyslovím ako kňaz. Alebo ich počujem. A jedno z takých miest je, keď je veľkonočná vigília, chválospev a tam sa spieva O šťastná vina. A teraz to za seba poviem, že koľkokrát som si ja tak uvedomil, že neurobil som vždy dobré rozhodnutie, alebo moje poklesky, hriechy a mal som to ako výčitky. A mám ich niekedy ešte stále ako výčitky, že mohol som inak reagovať. A od tohoto som sa možno nemal dopustiť. A zrazu tá veta, o šťastná vina, je takou nádejou, že Boh koná v mojom živote. Že tam, kde my máme pocit, že už sa nedá nič zmeniť, že už je to skončené, že Boh vždy dokáže zmeniť, dať nádej. Nielen v Ježišovi, ale aj v mojom živote. Že veľakrát sa to ukázalo, možno s odstupom času, že naozaj Boh zmenil tú situáciu, ktorá mne sa zdala nesprávna, inak pochopená, že Boh to dokázal premeniť na také veľké požehnanie. A to ma naplňa často takou nádejou, že Boh koná. Že neboj sa, František, že keď ty hľadáš jeho vôľu, nie vždy sa podarí, ale že, ako to povedia tak mladý dnešnou rečou, nie je to o mne, ale je to o Bohu, ktorý cezo mňa koná. Dôverujem v to, že cirkev ako spoločenstvo bratov a sestier nie je ľudskou inštitúciou, ktorá začína, končí a riadi sa tými svetskými pravidlami, zákonitosťami, ale že sme v Božích rukách, že to je Božie dielo. A práve toto je pre mňa takou nádejou, že vtedy, keď cirkvi nám sa podarí, že naozaj takto konáme, ako spoločenstvo, ktoré je Božím dielom, že cez nás ten Boh koná. Že keď sú to tie ľudské inštitúcie, tak tamto veľakrát sú na tej ľudskej rovine, sa potešíme, povzbudíme, dáme útechu, čo je dôležité, pekné, ale ako by sme ešte čakali, že trošku tak viac. A tu je tá cirkev, spoločenstvo bratov a sestier, ktorá nám dáva to nadprirodzené, to Božie. Lebo v každom z nás je aj ten hlad a túžba po duchovne, po Božích veciach. A ja sa teším, že cirkev je tu, ktorá hovorí, že chceme byť takým nástrojom pokorným v tých Božích rukách, aby sme tú Božiu prítomnosť vám prinášali.